Raz, dva. Rhythm Flow. Vero Valen, Pálovi Demitrovi. Nikdy nezabudneme. Ďakujeme. Pretože úplne náhodou lietadlo zvíhalo zaujímavou záhadou. Aha. 3, 2, 1. Sadol si do lietadla, myšlienka, krásna cesta. Tvoja rodina, smutné spomienky, prečo ich potrestal? Prečo si odišiel tak rýchlo, nedávno si bol na lade a potom si zmizol jak výchor stratený v záhrade. Číslo 38 s tebou na drese, bol si rýchlo nebezpečný, superi dali si po prese. Nemôžem zabudnúť na tie krásne chvíle, stali sme sa majstrami, dresy žiarili nám chvíle. Teraz je realita smutná, zlá, krutá, záhada na lietadle, k tomu ručka, bola to smrť nutná. Prečo sa to vôbec stalo? Ostaneš v našich srdciach, amen, spálo. Spomínam teba ako dobrého človeka, okejka k tebe patrila ako tvoja manželka. Proste bol si šikovný, mal si rozum, mal si štýl. Keď niečo našemu to potreboval, všetko si dali do prášky. Plakal si vtedy, keď s hokejom rušil s nami. Skandovať tvoje meno kričali synovia aj mami. Aha. Prečo si odišiel, prečo sa to vôbec stalo? Lietadlo malo byť pripravené na let a aby stroskotalo. Neviem si to predstaviť vôbec naživo. Len naraz a to, že vás to spálilo. Keď začne hrať naša hymna, ruka na srdce, správna spomienka príjemná. Na živote už neuvidí nikto nikdy a to psychicky ľudí čo? Aha, zabíja. Pamätáš na víťazný gól, ktorý si strelil? Keď som videl, že si tam, 100% som ti veril. Bol si taký dobrý človek, že Boh to ukázal, pretože si sa zobral medzi seba, aby si mu pomáhal. Aha. Viem, ako sa cítia deti, ktoré prišiel od syna. Prišiel som aj ja v roku 12. Smutné. Aha. Človek už len spomína. Aha. Ale raz príde čas, kedy stretneme sa zas. Každý svojho blízkeho, ktorý zhľadával pozor na nás. Pálo, prajem ti všetko dobré, hlavne kľud, aby si proste nikdy nevedel na nikoho zabudnúť. Keď niekto si máš bránka, a hneď si sa šiel biť. Do supera si ťa naložil, aké bližšie už sniť. Na to spomienka k tomu slovo amen. Každý, kto pôjde okolo, krásny národný kameň. Sú to moje slova, ktoré si zaslúži kapitánsky ciečko. Kto cíti hudbu srdcom, tomu rozloží sa viečko. Pálovi Demitrovi, Vero Valen. Táto písnička, tvoja manželka je furt pri tebe. Sprevádzajú vaša doživotná a láskou neodmyteľná obručka. A toto je venovaná rozlučka na tebe. Nezabudneme. Aha. Úprimnú sústrasť pravím celej rodine. Všetkých to dojalo. Rhythm Flow. A